V nasledujúcom príspevku zavítame do obce Drienovec, kde v starom kaštieli napĺňajú svoju duchovnú službu mariánske sestry. Naše spoločenstvo mariánskych sestier sa zrodilo 30. novembra 1973 vo Fríburgu. Našou zakladateľkou je matka Miriam. Na začiatku spoločenstva bolo bratstvo nepoškvrnené, inšpirované špiritualitou otca Maximiliána Márie Kolbeho, zakorenené v tajomstve Márie, zjavené svätým Ľudovítom Mária Grignonom z Montfortu. Révélé par Sainte-Marie Grignon de Montfort. Notre vie est pleinement évangélique. Život, ktorý vedieme, je plne evanjeliový, tak ako život Márie. Ako v tradičných kláštoroch, modlitba, ticho a práca sú v našom živote prítomné. Ora et labora, modli sa a pracuj. Ora et labora. Každodennú prácu robíme napríklad, robíme aj umelecké výrobky, napríklad ružančeky, alebo odlívame sviečky, aj sošky, alebo ikony robíme. Učíme katechizmus, nosíme sväté prijímanie starým osobám, staráme sa o chorých, alebo staráme sa aj o mládež. To všetko podľa potreby a volania cirkvi. Navštevujeme aj starých a chorých ľudí. Zvyčajne im nosívame sväté prijímanie. A sme tiež otvorené pre všetkých tých, ktorí k nám chcú prísť na duchovné cvičenia vo forme školy Márie. Bola kedysi biskupskou rezidenciou. Počas komunizmu to patrilo poľnohospodárskej škole a po komunizmu to zostalo úplne opustené. A postupne začalo to chátrať, prichádzali cigáni, ktorí všetko začali brať, aj okná, dvere, elektrické drôty. A v takomto stave to dostali sestričky, takže nebola ani voda, ani elektrina, ani okna, ani dvere. Keď sestričky sem prišli, tak sa to postupne začalo dávať do poriadku. Srdcom nášho života je modlitba, svätá omša, modlitba svätého ruženca, čítanie Božieho slova, lekcio divina a tiež úplné zasvetenie sa Pani Márii.